Uvidíme, ako to bude. V chvíli som úplne doplete. Is it your name? Čo bolí, to prebolí. Už to skrýva tvár. Dvaja blázni na mori. Pán Žbírka, oni tej hádanke vo bajci vôbec nechápu. A okrem toho, stav ich pleti sa neustále zhoršuje. No viete, pán Žbírka, to je puberta. Ja nebudem akceptovať žiadne rápavé ksichty pred krstom môjho albumu. No a čo keby sme im podstrčili harmanček? Však ten je výborný nápoď. No, harmanček by šiel. Dano, nejak sa potíš, to neprospieva pleti. Ak z toho budeš mať jebaky, tak si ma neželaj. Čo ty spotený kokot? Vieš, kto ma vyfajal? Tibor. Aj sme spúkli trocha. Svet je cesta. Čau. Najväčšie zlo, že je to len tvoja chyba, keď je žena jak chlap, niekde to muselo zlyhať. Darmo ti kunda robí stopu. Tak jak to teda vyzerá s Pedrom? Už ste znova kamaráti? Najskôr som ho ignoroval a bola nasrata. Chcela som sa zabiť. A keď som už mala slučku pod krkom, tak pošiel ten pičus a dal mi omalovanku, na ktorej bolo napísané sorry. Musím ti niečo povedať. Začala som brať mužské hormóny, povedz o mňa Štefan. Čo to trepeš kým? Áno, čo ak som jediná, čo to nevidí? Čo ak je naozaj môjim osudom byť mužom? Dáno, možno mi zhrubne hlas. Schlpatie chrbát, narastu fúze. Budem potrebovať podporu, Dano. Drevo, hej, drevo! Čo tam je kio hádanka? Vyriešil si už to bajce? To piče. Počuj, v osade sme na to prišli. Predám ti riešenie za 5 litrikov. Toľko nemám. Strč si to do piče, ty cigoš. To je 3000! A môžeš mi zaplatiť aj zlate, obrazoch, na starožitnostiach. Aha. Vyluhuj cyklu v harmančeku. No a príjmam aj železo, medené káble, autobatérie. Romána týmto. Vyluhuj cikulu v harmančeku. A čo teraz, ty šarlatán? Otvor to, ty kokos, harmančeku, vyjebane zlože!